Čaute Toby, MK a Ami. Emuš, ideš, uvedz to video. Toto je video pre deda. OK. Čaute, vnúčatá. Povedzte mi, že keď sa vám prejaví, že Jaroslav dedo, alebo dedo Jaro, ako ho voláte, že čo vás prvé napadne? Tobiasko, ideš. Čo ťa napadne? To tie blbostičky. Blbostičky, čo robí, hej? A co sa ti najviac páči? To je úplne superné. Dobre. MK, čo teba napadne? No, že je srandovný a že sa s nami vie zahrať. Dobre. Krásny. A Ami? Keď hráme hry a tiež keď je srandom. Keď je srandovný, hej? A tie kvízy a také všetko, hej? Áno. A čo ešte iné? Také, že dedo, keď ho chcete zavolať von. Ako by ste zavolali deda, že poď sa s nami, dedo, zahrať von? Ako by ste mu to povedali? Ako by ste ho motivovali na to, aby išiel sa s vami zahrať von? Neviete? Ale ako by, že dedo... Dedo, poď von. Ja My sme viem. ho doťahali. No povedz, Tak to by sme ho čakali. tak ste ho ťahali? OK. A ešte čo iné by vás napadlo? Alebo zablahoželať dedovi k 70-ke ako pozdrav? Na Tobiasku, čo by si mu zaprial? Povedz. Že by poslúchal babi Marietku? Hej? Aby posluchoval Marietka, bol zdravý, Aby nefajčil. šťastný. Aby nefajčil! To Áno, som aby počula. nefajčil, aby si neškodil zdravie. No, A tak. Dobre, a ešte teraz zakričte, že poslednú vetu alebo niečo, že dedo, blahoželáme, alebo zakričte, že ho... Čo? Dohodnite sa. Všetko najlepšie. No, 3, 3, 4! Všetko najlepšie, dedo Jarko. Super!